Akrylová maľba na okrúhlom plátne. Tieto plátna sú u vás celkom obľúbené, tak sme sa dnes rozhodli na jedno z nich pripraviť takúto maľbu. Použili sme sadu maličkých akrylových farieb od Kroilu, ktoré sú úplne vhodné na to, keď neviete, ktorá technika vám najlepšie sadne a chcete si len niektoré farby odskúšať. Ako vidíte, tak sme začali pozadím, na ktoré sme namaľovali oranžový západ slnka a do spodnej časti tohto okrúhleho plátna sme namaľovali krík s kvetinkami.